a dneska vás vítame u ďalšieho videa, no ale už toto je tretí diel zo série Blox.io, no proste, ja som to tak nazval, a budeme zase nahrávať na svete na natáčanie, lebo ja už som chcel nahrávať aj inde, ako napríklad tam máme iné servery, ako Miner 3 a také servery, no a na ňom nebudem nahrávať, to preto, lebo zase tam už mám najlepšie diamantové veci a nevideli by ste kontext, že proste by ste nechápali, že prečo tam už mám najlepšie veci a tak. No preto, ja dneska preto nahrávam na zase mi to blbne. No, dobre. Ale nemusela by si myška blbnúť. Čo sa deje? Kámo, to mi nerob. Dobre, už sa to konečne znormalizovalo. Už to je normálne, OK. Takže teraz sa pripojíme na server. Svet na natáčanie. Čo vám poviem, ľudia? Hej, svet na natáčanie až tu. Až tu. Štvrtý v poradí. Lebo väčšinou som chodil na Miner a tak. Takže. Asi si to tu takto nepamätáte, lebo som minulé natáčal. Postaval som si celý dom a dneska mám v pláne... čo tu máme? To je bordel. Hej, tu je bordel. Dobre, takže ja si toto teda poukladám. Bude takto postel, crafting table, tento divný crafting table, pec. Dobre, máme všetky témy. Dobre. Zase položíme čestku. Craftím rovno apple bloky. Tak, a toto všetko, ten bordel, čo tu mám v inventári, tam odložíme. Toto nie. Toto nie. Dobre, takže tento tu celý môj bordel tam odložíme. Áno, počujte, pokiaľ budete počuť niečo z onej inej rozprávky a nie mňa, tak to zase je tuto moja sestra, ako poznáte, že Poli, tak tu pozerá nejakú rozprávku. Ani nebudem hovoriť, akú, lebo zase, bude ste sa mi smiať v komentároch. No, takže, teraz ja by som si rovno vykraftil ďalšiu čestku, alebo počkaj, to lístie, čo mám, to si zoberiem. Počkaj, túto to nemám. Mám tu toto. Nemám to. OK, takže ja teraz budem musieť... No, takže, nie. Ja to spravím takto. V screene som postavil môj dom. A ja tu teraz... Počkaj, pozrieme sa, že či andezitová kývka. Len andezitová kývka, OK. Tak to si dám, že môj dom. Rovno. Lebo keď zváčkate písmenko B, tak tuto si môžete dať home name, tak ja si tam dám, že... môj dom, moja klasika, set a potom toto vymažte, lebo to bude potom zbytočné, keď to tam budete mať. A potom sa tam už môžete teleportovať. Áno. Takže ja tu teda nájdem nejaké kaktusy. Hej, pokiaľ to aj nejaké mám. Tuto je farma, ja som zabudol, že tu mám farmu. Tu mám farmu, to som zabudol. Tu mám farmu, yes. A teraz, keď mám tú farmu, tak ja si takto môžem vykraftiť vlnu. Počujte, mňa teraz napadlo, že prečo som si neurobil sklo. A prečo som si nevykraftil potion table. A prečo som si ho sem nepoložil. Môžem tam robiť potom veci. Do česky odložím túto zbytočnosť. A toto všetko z tejto česky dáme do prčic. Vidíte? Ešte... Máte takto jedno jablko. Ja z toho vykraftím apple block. Dobre. Odložíme to. Dobre. Teraz zase vykraftíme vlnu. No, dobre. Dobre. A teraz čo chcem robiť? Chcem postaviť strechu na mojom baráku. Ja som zničil kaktus. Chudák. OK, ja zase teraz by som rád zväčšil túto farmu na tie moje kaktusy. Ja som spadol do vody. Dobre. Si berem. Toto takto rád zväčším. Áno, toto bude dobrý nápad.
Hej, ja tu teraz vyťažím aj nejaký piesok, ktorý som stratil na to, ako som jeden piesok môžeme rovno položiť. Hej, toto by som rozmýšľal, že zaplním. Taký bordel v tom riešení. Ja tu nemám rád bordel. Určite, ale ja by som, možno by sa mi podarilo nejak nainštalovať Minecraft, alebo proste, že ho budem natáčať, takže tešte sa, toto bude výborné! Ja sa teším, keď budem mať Minecraft reálne, keď si ho nainštalujem. Viem ako na to, moji spolužiaci mi poradili. Dobre, odložíme a ideme zase sa pozrieť na farmičku, či nám tam niečo nevyrástlo. A niečo nám vyrástlo, predstavte si. Ja, to vyrástli kaktusy. Je, má 4, dobre. Takže si môžem vykraftiť ďalšie. Lebo vy potrebujete... Dobre, dávam, áno. Vy potrebujete toto na vykraftenie jednej vlny. Alebo namiesto kaktusa tú dlhú trávu. Aj na to potrebujem nožničky, ale mne sa to nechce. Ja si toto rovno vykraftím. Nie crafting, ten vykraftíte pomocou takto, tento artisan bench a takto tuto sa kraftí pomocou 2 cobblestone a mapových plankov. Takže ja si to teda vykraftím ďalším. Hej, toto je tu pekne vyrovnané, tu je reálne, že je bordel. Ja vôbec rozmýšľam, že som to mal zaplňovať. OK. Keď toto chcem odstrániť, tak asi rozmýšľam z nula. Ja neviem čo. Čiže tu je ešte kúsok takto. A teraz toto všetko musím odstrániť. Ja tak malo FPS, lebo keď ja natáčam, tak mám strašne malý FPS. A dúfam, že mu trocha aspoň vydrží. Ja mám 50 FPS, sotva. Ja mám sotva 50 FPS. A tu sa mi už seká hra. Hej, ja vôbec rozmýšľam, že kde sú tie bloky. Lebo ja vôbec nič nevidím. Dobre. To som teraz rozrezal. Dobre, zrežem. Toto zoberiem. Bubne mi myška. Ja tu teraz ako ťažím piesok, tak som teda dlho nemohol natočiť video, asi neviem prečo, proste. Teraz som nemohol natáčať video, vždycky som bol na inom serveri, ľudia, a potom som tu musel, vždycky som proste nemohol natáčať, lebo poviem, že idem natáčať a potom musím ísť od tohto počítača. A preto, lebo ja som furt na Minery 3. A ja založím asi Miner minút a proste sa budú joinovať. Tak môžete sa aj vyjoinuť diváci, pokiaľ chcete. Ale musíte mať odo mňa povolenie, samozrejme. V komentároch mi môžete napísať, že sa nechcete joinúť túto na Miner minus. A to je proste tak. No. A proste to je lúka. To je tiež dobré. Ja tu mám blízko ruku a je to proste dobré. Čo vám budem hovoriť? Prečo? Hlavne, že... lebo reálne, železná lopata neničí hlinu instantne, alebo piesok v Minecrafte. Ale toto je Blox.io a ono to ničí instantne. Reálne, že jak klik, ono to zničí proste. Ale diamantové aj počkám ruku. Vidím, lebo diamantové ničí rýchlejšie aj goldová. Ja dneska plánujem si vykopať tajnú miestnosť a proste kopať dlhý tunel. To asi trocha strihneme, až potiaľ, kedy nájdem diamanty. No, aj tuto nejdú reklamy, toto to nemusím strihať ako v Crazy Cards reálne. To je úplne najlepšie. To je kejvka, tak som sa teraz tak ideme ťažiť do kejvky, lebo v kejvkách máte väčšiu šancu, že nájdete množstvo. Takže ja idem ťažiť 13 kol slobodne. Dobre, už extra. Železo, potrebujem nejak železo? A rozmýšľam, že aj to naťažím. Hej, ja asi naťažím železo. Jo, naťažiť železo. Ale ja natáčam 16
16:20 som tuším začal natáčať a ja nebudem dlho natáčať, to preto, lebo my máme súd na inom serveri. Dobre, tuto je obrovská. Diamanty, ja tam vidím dia. Vidíte aj vy však? Tak toto, a ešte moonstone tam vidím, vidíte, hen tam je moonstone. Jo, dia, moonstone? Cože, tu je teda orečiek, to sú na minus. Počkaj, ja si to obkopem. Každý Minecrafťák svoje itemy asi obkopá, nie? Aj tuším v prvom dieli som si obkopávala. Nie? Pokiaľ áno, tak napíšte, lebo ja si už nepamätám. Dobre, takže vyťažíme jeden dia. Nevadí jeden dia, ale ešte tu máme dia, tam môže byť väčšie ložisko. Toto treba zničiť. Ja tuto, tu sú dia. Hej, ja neviem, či tu je stôl, alebo tu nie je stôl. Ja tu teda takto vyťažím. Jo. Dia 1, dia 2. Dobre. Hej, ten moonstone aspoň vyťažiť. Áno, idem ho vyťažiť. Jo, 2. Prosím, nech to sú 3. Prosím, nebudem mať potom moonstone na kompaču. Dobre, plus, prosím. To nebudú teď ma šlak trefí. Áno, to nie sú 3. Ale ešte je šanca, že sú nejaké. To si robíš srandu. Ale toto reálne, toto mi robia na schvál. Toto mi robia na schvál. Akože reálne, to sa dá vykraftiť iba moonstone chest. A to není nič extra. Hej, toto je obrovské. Ja si naťažím goldy. Už asi nezostáva nič, že neťažím. Goldy si neobkopávam, lebo to proste môže byť takéto ložisko. Ináč, kto by si to obkopával. Dobre, tak ja teda ťažím a hľadám ďalšie itemy. Dobre, takže ja idem nájsť goldy. Je goldy. A tam je cave. Ja dúfam, že pôjde hlboko, lebo ja nemám aj caveky, ktoré rýchlo končia. Jo, tam je goldo. Ideme sa ťažiť. What? OK. What neexistuje. Počkaj. OK. Aha. Máme dia. A teraz prosím, nech tam bude viac aspoň. Aspoň nech mám šťastie na diamanty. Dobre, mám šťastie na diamanty. Idem späť. Dobre, ďalší dia. Dobre. Hľadáme ďalej. Či tu nie sú niekde? Tak ja už ich rovno vyťažím. Skoro, že nemám moonstone pickaxe. To by som si vyťažil. Ja mám toľko to dia. Diamond to veľmi, že diamond. Aha, tu sú ešte nejaké, rovno pozerám. To. Skúsim sa vystaviť hore teda. Bam. To sú, dobre. Takže ešte jeden. Dobre. Ja nemám rád cobblestone. Vôbec nie, ja nemám rád cobblestone, lebo ja mám moonstone. To je ako čítať v Minecrafte. Počkaj, ja som tuto videl desík. Goldy, OK. Som videl goldy. Ja som chcel povedať jaskyňu, ale keď tam boli goldy, tak rovno som povedal goldy. Hej, prosím, ja aspoň nech mám jeden gold, ako vážne. Dobre, kašlo na to. Proste vyťažím. Chápim to. Dobre. Hej, tu je niekde caveka, veď. Ešte predtým som hovoril, že pôjdem do tej caveky. Pôjdem do tej caveky a rovno aj k tým oným. Vlastne nie, nemôžeme zostať. Dobre, tak goldy si vyťažím pekne. Toto pôjde asi nižšie, a nie, asi nejde, ale áno, ide. Dobre, krok späť. Ide nižšie. Nehovorím, že končíš. Dobre, nekončím. Dobre, tak toto si nateším. Hej, dúfam, že ja som sa nedostal reálne pod spad. To by ma porazilo. Dobre, teraz naťažíme tieto ďalšie goldy, čo sme našli. Dobre, máme to. A teraz, hej, tuto je tiež nejaký kráter. Stientičok nemôžu byť kráter. To je jasné, ale... tu sú nejaké ešte. Ja si beriem goldy. Veľmi dobré. Hej, tuto má všetko nekonečnú durabilitu, keď ste si nevšimli. Hej, to je proste asi jediná výhoda na Bloxio. OK. Dobre, že som sem išiel. Žiadne dia, určite, žiadne dia.
Lieska. Je tu ještě nějaká kejvka na okolí? Ne, není. Teraz jsem neviděl. Dobré, hledám další dia. Len jeden, dobré, nevadí. Hlavně, že aspoň nějaký dia. Dobré, to nevyťažíme. Dobré, máme to? Dobré, toto je nějaká trhlina. Takže takto. Možná půjdeme, možná to pomůže. Aha. Toto sú strašné. Ja tieto diamanty proste milujem. Hej, tu sú dia. A teraz mi povedia... Dobre. Teraz mi povedia, že tu nebudú... Dobre, ešte raz. Teraz mi povedia, že tu nebudú nikde žiadne dia. A tu, prosím vás, je dia ako... Proste ich to strašne veľa. Aké prirovnanie, ja neviem. Neviem, vôbec žiadne prirovnanie. Dobre. Jo, sme v tejto kejvke, ktorej je prdmakový. Jo, je tam prdmakový. Hej, prdmakový s diamantom, tak. Nie tu vôbec nič. Ja snáď porazím. Snáď porazím. A to som na úrovni minus 85. Tuto, minus 85. 86, sorry. Ale dobre, niečo ako nič, neviem. Toto ide troška hlbšie, troška. Škoda, že tu nemôžem nič extra. Tieto tunely tu niečo pripomínajú. Hej, ja som na minus 70. Minus 80. Ja normálne neviem, čo mám stať. Či sa to vôbec uplatí pre nejaké diamanty? Neuplatí, to vidím. Asi je to zbytočné stať auto. Alebo k tomu sa ešte vrátime. Toto je taká kejvka. Sa radšej pôjdem. Takže máme toto. Teraz sme v obrovskej kejvke, ktorej nie je nič. Áno? Jo, goldy, dobré. Goldy, ok. Nevidím žiadne dia. Letíme. Nič neletím. Letí, všetko letí, čo má krídla, všetko letí. Leu! Je toto, čo som mohol spraviť. Toto je najväčšia vôbec. Hej, reálne, ja teraz neviem, čo mám stať auto. Dobre, som na úrovni minus 83, ktorej je nejaká šanca, že sa objavia diamanty. Toto ide hore, toto sa mi nepáči celkom. A tuto nie je načítaná jaskyňa, tak ja idem sem. Jaké? Väčšiu koninu som nemohol urobiť, počítač. Ty čo robíš? Hej, normálne. Goldy, yes. To je divné. Hej, jo. Hej, peju. Tu nič není. Hej, tu nič není. Tak. Niečo tu dokonca aj je. Len som to asi trošička prehliadol. Ja neviem nájsť monstrum. Ja som strašne slabý monstrum. Ja som na minus 90 a je šanca, že je jeden. Dobre, každý deň mám rád verem. Dobre, gold. Dobre. Ideme hore. Už ne. Dobre, konečne ideme späť. Ideme späť. A pozrieme sa, že či tam ešte niečo bude. Dobre. Dobre, pozeráme. Okejke, čo neviem. Tam sú goldy, to už vidím. Čo mi blbne myška, alebo co? Hej, kde sú tie goldy, čo som videl, hej. Ešte mi k tomu zblbne počítač. No. Tu sú. Hej, čo sa deje? To je veľmi zlé. Ani nemám nič na obu. A pozerám, či tu niečo není.
Počkaj, čo to je? Hej, mne nereaguje nič. SC a teraz zase takto, jo. Ja nehovorím preto, lebo je to pustená rozprávka a nemám čo kvákať. Ona vlastne zakváka za mňa. Ja tu pozerám, že či tu nie je 10 nejaké monstrum. Hej, mne sa tu nenačítajú bloky a je to veľmi divné. Ja som furt nenačítaný, ja nemám načítaný vôbec mozog. Hľadám. Dobre, pozerám. Hej, tu nič reálne není. Hej, tuto vzadu väčšinou bývajú nejaký monstrum. Ale počkaj. Čo mi teraz prišlo? Hej, čo robí ten počítač? Nie, vrati sa! Nemôžem. Ručka. Dobre. Konečne mi reaguje. Dobre, pozerám sa teda. Ja nemám dneska najlepšiu náladu. Dobre. Ja dneska najlepšiu náladu. Dobre, mám dobrú náladu. Už mám dobrú náladu. Ja neviem aj, že ok. Tu je tak. Dobre, tu je monstrum. Dobre, berem späť. Cože, tu je toľko monstrumov. Hej ľudia, ja mám dneska najlepší deň v živote. Ja som našiel toľko monstrumov. To není normálne. To není vôbec normálne. To musí byť niekto, kto položil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Áno, 6 je to. Takže vyťažím. Ja vyťažím iba jedno. Teraz zoberiem si crafting table. Craftím si moonstoneový krompáč. A teraz sa to všetko vlastne takto posúva o jeden. Dobre. A ja si moonstoneový krompáčom vyťažím ostatné. Proste môže sa to. A teraz moonstone už máme. Takto. Dobre. A ja tu teda takto... dia. Dobre, dia. Hej, tá kevka bol dobrý nápad. Táto kevka bol dobrý nápad. Hej, mám úplne najlepší deň. Hej, tu sú diamanty. Dobre, proti dia nič nemám, ale proti ironu, že sa tak nízko spawnuje, tak teda generuje, tak to je divné. To je hrozné divné. Dobre, toto... Áno, tak vyťažíme železný. Ináč by im bol orechy. Dobre, tu máme takto bedrock. Áno. Máme goldy, ale tento bedrock je mi tu nejak povedný. Hej, tento bedrock. Hej, jak môže byť? Hej, ja idem vykopať toto. Hej, počkaj, ja to reálne čo to značím. Ale jeden blok. A počkaj vlastne, týmto si ničí rýchlejšie. O, tak bedrock sa nedá zničiť. Počkaj, toto je, dobre, takto. Dobre. Hej, ale ja tu... Dobre, tak vám teda poviem, že moja sestra pozerá zrovna Elidové kráľovstvo. A tam ten uľav, ale dvojku pozerá. Jo, to je proste neskutočný. Ja mám mravcov v nohe. Pokiaľ neviete, čo to je, tak proste sa vám tak tá noha. Ja mám mravcov v nohe, ja neviem, čo mám robiť. Ja neviem, toto je veľmi divné. Ja keď nájdem niečo vzácne, tak asi vo skrine. Ale toto by som rád už ukončil video. Lebo neviem, ako bolo mať klasika, že neviem, ako bolo na začal. A keď tuto bude monstrum, tak ten neskôr. Raz, 2, 3, nič. OK, tak ja to vlastne furt iba ťažil, tak to je jedno. Toto video vydám, určite. Toto video bude vydané. A ja sa už s vami lúčim. Lúči sa s vami youtuber Sir Timothy. A uvidíme sa na budúce, možno už v Minecrafte. Takže, čaute.